Tak ahoj, ja už idem. Kam ideš takto o 11. večer? Máme party na zakončenie semestra. Luisa, ty si robíš srandu. Ale Majko, nerobím si s teba srandu. Prečo? Party o 11. No, je neskoro, ja viem. Ale tak čo chceš, oni sú mladí. Jak strašne sa mi nechce. Tak potom prečo tam ideš? No tak lebo ma pozvali. Luisa, povedz mi pravdu. Ty máš milenca. Majko, mám vo svojom živote dosť chlapov, takže naozaj nepotrebujem ďalšieho. Papa. A nečakaj ma. Prídem neskoro. Zas mám doma troch pubertiakov. Jeden odišiel a druhá sa na ňo zmenila.